Myslím si, že sme typická IT firma, to znamená, nebazírujeme na oblekoch, košeliach, kravatách. Snažíme sa, aby naši ľudia samozrejme nenosili trička s rôznymi handlivými nápismi, to sa nám bohužiaľ nedarí. Ale na druhej strane máme komunikačný manuál, ktorý hovorí o tom, že by nemali nadávať svojim kolegom a zákazníkom. To sa nám našťastie darí. Ako ste mohli vidieť, v našej firme pracuje prevažne mužský kolektív, čím chcem povedať, že by sme boli veľmi radi, keby sa nám prihlásili záujemkyne o IT pozíciu v našej firme. Chceme, aby naša firma sklbila profesionalitu a produktivitu s nejakou priateľskou a rodinnou atmosférou. V našej firme môže hoci ktorý zamestnanec prísť a stretnúť sa s vrcholovým manažmentom, posťažovať sa alebo sa pochváliť, prípadne pochváliť vrcholový manažment, čo je vždy vítané. Aj keď je tá doba taká pretechnizovaná a ľudia väčšinou trávia časť v práci za počítačom, sme veľmi radi, že sme dokázali udržať turnaje alebo tradíciu turnajov v rôznych športových disciplínach, ako napríklad vo futbale, skvoši, v stolnom tenise, v pokri. A v poslednej dobe sa veľké ľúbe tešia rôzne turistické disciplíny, fitness súťaže a hlavne teda bežecké súťaže, napríklad cestou do práce a z práce.